Tak Michale, my máme tady ženy 40 plus na mém kanálu a chtěla jsem se zeptat, jestli máš nějaký zvláštní rády pro ženský v tomto věku, jestli máš ze svých zkušeností něco, co opravdu funguje. Ženy 40 plus řeší břicho, řeší zablokované záda, krk, ramena, kolena, ale to břicho je otázka číslo 1. Takže jestli máš něco opravdu fungujícího, jestli chceš ukázat, tak ukáž nám. No, určite mal som aj mám stále ako klientky, ktorým je 40 a plus, ako viac. Čiže ako plus minus viem, s čím sa stretávajú tieto ženy a čo riešia. Taká moja rada je určite, aby k tomu pristupovali k tým problémom komplexne, aby to nebolo, lebo tieto ženy, čo ja viem, tak úplne im nejde o to, aby vypadali jak fitnessky a podobne. Práve to cvičenie využívajú na to, aby sa cítili dobre vo svojom tele, aby boli spokojne, presne vyriešili práve to, že aby schudli nejakých 5, 6, 7 kg v rukách, koľko potrebujú. A na to im teda stačí proste pravidelný pohyb. To môže to vypadať tak, že nejaké to cvičenie vo fitku napríklad, 1, 2, 3 krát za týždeň, ale hlavné pri týchto ženách, čo ja doporučujem, že byť čo najdlhšie, alebo teda najviac v pohybe v tom týždni, čiže zvolia nejaké prechádzky každý deň, 20-30 minút stačí bohato, ale nech to každý deň. Čiže nejaké takéto menšie aktivity, v menších dávkach, ale pravidelne. A potom samozrejme, čo sa týka stravy, určite sa vyvarovať priemyslové spracovanie potravinám. No. Čiže to sú práve veci, ktoré môžu už tým, že nám pôsobí na tie hormóny, výkyvy, čiže napríklad veci, ktoré sú plné tuku, ktoré sú plné soli, cukru. Presne. Čiže už také tie veci, ktoré aj dokážu veľa ako hodne kýva z hladinu cukru v krvi. To si myslím, že nerobí ženám dobre, alebo aj vôbec nebudú. Čiže keď proste dajú to jedlo, nejaké rýchlostne zvýhne tá hladina cukru v krvi, potom rýchlo klesá, ten človek dostáva zase rýchlo vlastne chuť na to isté, kde je ten cukor, kde je tá nejaká rýchla energia. Čiže vyvarovať sa tady tomuto a práve zvolíte základné potravy, variť si proste klasické jedlá z ríže, zo zemiakov, pohánka, proste čokoľvek, čo im pomáha, ale na co majú chuť, ale je to proste, nie je to priemyslové spracovaná potravina. Takže vážiť a vážiť. Určite vyvarovať sa proste nejakým fast foodom, stravovaním radšej doma si pripraviť, dať si tu námahu. Aj v restaurácii ty porce jsou tak velikánské, že my ženy nepotřebujeme to. Ten metabolismus jde dolů a tyhle porce nenecháš půlku. A jak si spomenula presne, tie veci robiť a mať také návyky, ktoré im ten metabolizmus pomáhajú udržovať, aby bol rýchlejší. Čiže presne ten, čo je akoby pravidelný pohyb, dobrá strava, potom určite, čo sa týka toho holistického prístupu, napríklad eliminovať nejaké chemické alebo kozmetika, ktorá úplne není ako friendly, čo sa týka hormónov, že sú tam rôzne, ja neviem, čo sa v kozmetike používajú hliníkové nejaké častice, napríklad deodoranty. Ale sú všetko veci, ktoré môžu mať vplyv na tie hormóny, aj keď to je možno malá dávka, ale keď sa to opakuje každý deň a máte niečo, nejaké tie chemické veci sa dostavujú do tela z tej kozmetiky, potom keď človek má tu neúplne pohode stravu, že fast foody, tak tam sú tiež proste látky, čo tam úplne nemajú robiť v tom jedle a už sa to akoby spočíta, potom si človek to vykrátí rokmi a to telo proste raz začne kolabovať a začne sa akoby upadať na zdraví. Čiže proste, čo si budeme, áno, ono to chutí ako super nejaký fast food, pretože presne to jedlo není tvorené na to, aby
vyživovalo to tělo úplně na buněčné úrovni, ale aby to nasytilo rychle. Ano, aby to prostě posudilo na mozog, aby to prostě tomu člověku chutilo, aby to prostě opakovalo. A čiže to je ten princíp tých priemyslovo spracovaných potravín, aby hlavne chutili, nie aby vyživovali to telo, ale aby to hlavne chutilo tomu spotrebiteľovi, aby znova chodil a znova nakupoval tieto zbytočné veci. Čiže proste ruku na srdce, ideálne sa toho zbaviť a keď tak ako chce si človek raz za čas ako pochutiť na niečom, tak smieru. Aby mal fakt nad tým proste kontrolu, aby to nebolo proste každý deň, alebo každý druhý deň, ale treba, aby to bolo raz za 2 týždne, niečo si teda dám, ale mala som taký proste týždeň alebo 2 týždne som držala, tak teraz si dobre, to je v poriadku. Určite nejaká, ale musí ten človek klásť dôraz na to, že je to fakt raz za čas. A tá väčšina toho, čo do svojho tela dostane, aspoň tých 80%, je proste sú kvalitné potraviny, ktoré ideálne sú proste majú tú značku bio, alebo sú z nejakých miestnych trhov, lokálnych trhov. A má tu človek tú istotu, že to není presné, nie sú tam proste nejaké veci, nejaké látky chemické, ktoré sa dostávajú do tela zbytočné a potom majú tu na to hormóny, čiže ako hormóny sú veľmi dôležité, aby správne fungovali, pretože keď nebudú tie hormóny, tak môžeme robiť čokoľvek, môžeme cvičiť, tak blázni od rána do večera, ale pokiaľ to nebudú tie hormóny, tak my sa do toho začneme rozsýpať, jak psychicky, tak fyzicky. No, když se rozsypeme psychicky, tak nedojdeme do fitka. A nedojdeme do fitka práve. Čiže budeme v deprese. Čiže určite má taký ten holistický prístup, ne iba, že fitko a dobre, tak dám si tú rýžu, šalátik a tak, ale práve určite na tie hormóny teda je nejaký mentálny relax. Určite, zmeniť tú kozmetiku, možno ja neviem, aj saunovanie je dobré, takéto veci robiť, nejaké aj za nie iba ten fitness, ale nejaký ten wellness. Do nejakého wellnessu sa ponoriť, že proste dobre tomu telu aj nejaký správny odpočinok, naučiť sa spať, to je dôležitá vec. Proste veľa ľudí nekladem nejaký dôraz na nejakú spánkovú hygienu, že nemajú pravidelné časy, keď idú spať, keď sa spúšťajú, proste je to rozházané. A tomu telo to všetko akoby vplýva na to telo stresovo a potom tá vitalita u tých žien ide rýchlo dole. Keď nemajú tú stravu, nemajú nejaký pravidelný pohyb, zlá vyvážená strava, priemyslovo spracovaná strava, zlý ten spánok, tak to potom tá žena sa nemôže cítiť nejak energická, nejak proste má tú vitalitu sebe. Čiže má taký ten komplexný prístup k tomu a pomalečky začať riešiť každý ten aspekt, tréning, strava, spánok, tá domácnosť, aby proste v tej domácnosti aby proste boli veci, ktoré niečo ako doma, myslím takým spôsobom, aby sa ten človek doma cítil dobre. Vieš, veľa ľudí robí chybu, že pracujú doma z postele napríklad. A ten mozek... Tá hranice nemá, čiže mysleť doma sa si nastaviť tak, že aby sa tam človek cítil dobre, príjemné, odpočínek, toto odpočívam, toto pracujem. Čiže to sú také veci, ktoré ako si človek ako málo rozprávkov nad tým, ale sú to veci, ktoré sú práve dôležité a vplyvajú na to, jak sa cítime. Proste je, a hlavne ženy to určite rozumejú, že keď si človek má doma uklizeno a upraci si vonia, to je úplne iný rozdiel, keď človek príde do takéto domácnosti, tak človek sa cíti proste dobre, príjemné a zdvíham to tú energiu, pretože človek, keď je v priestore, ktorý na to vplyvá ako nestresuje, a tu má všade bordel a keď sa tam ako človek ako vyčistí, má tam nejaké rastliny, má kde odpočívať, má to tam vyvoňané, tak proste... Nejaké slunečko svíti přes čisté okno. Ja som toto som ako zanedbával, ale ako čo si máme doma, ako dosť času trávime. A je to pre nás také útočisko, kde odpočívame, regenerujeme, chceme ako vypustiť tú paru. A to je, musí to byť priestor, alebo to domácnosť musí byť tak, kde môžeme naberať tú vitalitu, kde si odpočíneme a môžeme vyraziť do toho boja, do toho sveta, kde ich spracovať a tak, čiže viem, že proste tie ženy
bojujú s tou vitalitou a takto. A musí ideálne by bolo, keby to sa zamysleli nad takými aspektami. Pomaličky, kúsok po kúsku to vyskladali, skladačku, a ono si to sadne, ten človek zase sa bude úplne inak cítiť. Bude lepšie sa cítiť, bude mať viac tej vitality, viac chuť na cvičenie, viac chuť proste si doma pripraviť to jedlo. A bude tam taký ten pozitívny vzťah k tomu zdravému životnému štýlu, pretože veľa ľudí má ako negatívny vzťah. Vedia, čo by mali, ale proste dnešná doba je taká, že máme veľa možností, ktoré nám akoby robia dobre, ako napríklad tá priemyslovo spracovaná strava, ale je to na úkor toho, že platí na to zdravý život. A já jsem se jako nezamyslovala na tou kosmetiku, ale opravdu ta anti-age kosmetika, ona prostě plná hormonů. No, presne, tam sú tie, ja si neviem, či si presne spomenula nejaké formy estrogenu. Právě. V tej kozmetike. A nejenom, oni ještě mají něco uklidňující. Sú tam aj ťažké kovy, sa tam môžu objavovať čokoľvek, vieš, a to sú potom veci, ktoré zaťažujú ten organizmus a zdvíhajú ako aj zápal v tele. Pôsobá negatívne na tú hormonálnu sústavu. A ono je to proste ešte kúsok krémiku, to je trošičku tohto, trošičku pod pazuchy. A zrazu už človek dostane slušnú dávku nejakého estrogenu, šampón, že jo. A proste dostane slušnú dávku estrogenu, a keď sa to opakuje každý deň niekoľko rokov, tak ono to ako človek neucíti ako mladý hneď, alebo po 10 rokoch, po 20 rokoch. Človek neucíti, keď má nejakú nekvalitnú kozmetiku. Ale ono sa to tam proste dostane a hromadí sa to tam. To telo to zaťažuje. Do toho, to sú všetko také tie veci, ktoré proste sa nahromadia, je to jak snehová guľa, proste priemyslovo spracovaná strava, tá proste nesprávna kozmetika, proste stres z práce, stres z domu, přijdeš a je tam bordel človek a sa zase naučí, práce. nedaj Bože, presne pred spaním pozerať na sociálne siete a furt si zamestnáva tú hlavu a není tam toho priestoru na to, aby sa skľudnil, aby bol kvalitný ten spánok, prebehli tam tie procesy regeneračné, pretože keď má človek málo hlbokého spánku, hlboký spánek je ten, ktorý vlastne, kde sa spúšťajú autofágia, mitofágia, kde to prichádza akoby k regenerácii na bunečnej úrovni, vieš. Nejenom těla a ještě i mysli. Človek fakt musí byť vedomý v tej dobe takým štýlom, že musí si uvedomiť fakt každý jeden ten krok, ktorý robí, pretože je ich toľko tých vecí, ktoré sme sa naučili, sú nesprávne, ktoré nám dali tie nové technológie, ktoré nám dalo to nejaké novodobé stravovanie, rýchle stravovanie, že ľudia nemajú čas práve si nejak pripraviť to jedlo a radšej a naučia sa chodiť do tých fast foodov alebo využívať nejaké rýchlovky, aby to bolo čo najrýchlejšie, aby sa hneď najedol a už sa nepozerá na to, aký to má dopad. No a ono sa to všetko sčíta a proste raz to telo skolabuje. Ono dokáže, ľudské telo znese veľa, ale raz príde ten moment, kedy začne kolabovať, kde už to prestane zvládať. A čím skôr sa človek naučí tieto negatívne vplyvy, čo ako na najnižšiu úroveň eliminovať to, tak o to lepšie pre neho, pretože rýchle sa začne liečiť a rýchlejšie sa dopracuje k tomu, že bude sa cítiť vitálne vo svojom tele. A ja verím to, že človek sa môže vitálne cítiť aj po 40.